Rádio Regina s vami. Presný čas 7 hodín 43 minút a ja som veľmi rád, že môžem vo vysielacom štúdiu privítať zaujímavého hostia, ktorým je Martin Pechovský. Maťo, vitaj. Ďakujem. Maťo, alebo pre niektorých Pecho, sa venuje rôznym veciam, no najmä inováciám a tie môžeme rovno trochu priblížiť, lebo myslím, že mnohí nemajú v tomto nejakú konkrétnu predstavu, o čo ide. V podstate inovácia je niečo, čo môžeme poňať ako... alebo Častokrát si niekto predstaví pod tým lietajúce auto alebo čokoľvek takéto náročné, ale častokrát je to iba o, o nejakej pridanej hodnote, ktorú, ktorú prinášam na trh danému produktu alebo službe. Slovensko potrebuje, potrebuje inovácie ako Sol, o tom všade hovorím. Samozrejme, snažíme sa robiť aktivity pre podporu týchto inovácií aj v bansko kraji a hlavne v bansko kraji, keďže som otial to. Mňa na tom všetkom najmä zaujal tvoj pohľad do budúcnosti a s tým sa spája aj združenie Moje Slovensko, ktoré bolo založené nedávno. Áno, snažíme sa teda založiť občianske združenie Moje Slovensko, ešte sa nám schváľujú stanoviny na ministerstve vnútra samozrejme, ale v princípe chceli by sme aj takisto, ako, ako môžeme robiť inovácie pre, pre súkromný sektor alebo pre firmy, dajú sa inovácie robiť aj pre krajinu. Naozaj by sme chceli, a hlavne v dnešnej dobe vrátiť, ten odborný dialog o inováciách a o tom, ako by sa mala krajina posúvať dopredu do spoločnosti, pretože dnes vidíme, ako, ako spoločnosť funguje a že sme rozhádaní, delíme sa na nejaké tábory a tak ďalej. Takže toto by sme chceli našim občianským združením dosiahnuť. Akou cestou sa teda vybrať, aby sa tieto problémy dali riešiť? My zatiaľ sme len definovali kvázi problémy, ktoré, ktoré nám namerali aj v Európskej únii. Teda môžem spomenúť príklad, máme najviac úmrtí na rakovinu v Európskej únii. Za nami je už len Maďarsko, to sa počíta na 100 tisíc obyvateľov. Áno, áno. Potom sú tu ďalšie problémy ako potravinová sebestačnosť, kedy sme z 89. roku klesli z 90% na 40%. Máme tu stále narastajúcu a už nezvládateľnú nezvládateľný nárast automobilov na infraštruktúru alebo teda dopravy na infraštruktúru, vybudovanú infra infraštruktúru. A tých problémov je zhruba 13-14, ktoré sa nám podarilo definovať a ktoré nám namerali aj zvonku. My chceme, my chceme definovať ako keby ten cieľ, to znamená, že ak sme v nejakých problémoch na chvoste, v tých meraniach, tak, tak sa chceme dostať niekde na na špičku, alebo teda na nejaké druhé, tretie miesto. Až nemo, nemusíme byť až tak niekedy ambiciozni, ale naozaj, naozaj Slovensko si zaslúži, pretože má veľa šikovných ľudí dostať sa na tie špičky a na tie líderské pozície. Ono trošku to znie ako nejaká predvolebná kampaň, avšak v stanovách máte to, že moje Slovensko nemôže byť politickou stranou, ale naopak asi chcete komunikovať s tými politikmi práve preto, aby sa niečo dosiahlo. Samozrejme, máme tam presne, ako si povedal, definované, že žiadny z našich členov ne nesmie byť v politickej strane, ani sa nesmieme preklopiť v určitom čase na politickú stranu. Našou snahou je naozaj ako vrátiť ten odborný dialog hlavne do tej spoločnosti pretože, a komunikovať s politikmi, pretože politici častokrát komunikujú veci, ktoré nie sú až tak podstatné a neriešia tie primárne problémy, ktoré krajinu trápia a ktoré budú krajinu trápiť a čakajú nás ešte, ale v podstate sa len nejakým spôsobom hádajú a, a to deli a rozdeluje aj našu spoločnosť. Delíme sa na skupiny, hádame sa doma, konfrontujeme sa s kamarátmi a tak ďalej, hej, že ako keby e, potom sa to preklapa do internetovej diskusie, ktorá vidíme, v akom je stave. Takže našou snahou je ako keby urobiť e, takú osvetu tých problémov a zjednotiť tú spoločnosť a všetkých nás Slovákov, aby sme teda začali všetci proste spolu riešiť tie problémy a nehádali sa. No už a takéto občianské združenia majú väčšinou pár členov. Koľko ľudí sa už združilo v tomto mojom Slovensku? My sme to zakladali štyria, v podstate ja s manželkou a dvaja kolegovia z práce a v podstate máme dnes už cez 200 žiadostí na predregistrovaných na členstvo a na Facebooku sme združili zatiaľ názormi okolo 17 tisíc ľudí s dosahom, ktorý teda evidujeme, okolo, okolo, milióna ľudí si to prečítalo. Čiže zatiaľ sme, sme takýmto spôsobom. A ja som veľmi rád, že ľudí ako zaujíma, zaujímajú odborné témy, zaujímajú ich problémy a nie nejaké hádky. A myslíš, že, lebo stále bude tá rôznorodosť názorov v spoločnosti, myslíš, že naozaj bude možné spojiť sa do jedného cieľa? Samozrejme, rôznorodosť názorov, ja nie som proti, len, len ako keby hovorím, že nebojujeme proti sebe, a nemajme tie názory, že že ten je taký a ten je onaký, proste bojujeme proti problémom a všetci, hej, že tak ako môžeme sa baviť, že akým spôsobom vyriešime ten daný problém. Samozrejme tam môžeme konfrontovať odborníci a tak ďalej, ale ale nemali by sme bojovať proti sebe. Radio Regina Náš ranný host Maťo Pechovský, ako som spomínal, sa venuje rôznym veciam a jednou z nich je aj projekt Stop byrokracii. Maťo, najprv nám približ, o čo ide? Tak projekt Stop byrokracii je projektom Úradu podpredsedu vlády pre investície a informatizáciu. Ja som sa mu venoval ako konzultant, kedy sme spoločne s niekoľkými orgánmi verejnej moci priniesli tento zákon. Zákon upravuje v podstate ako keby celú, celé to fungovanie, že už nemusia ľudia si nosiť alebo chodiť na nejaké inštitúcie na poštu a tak ďalej pre výpisy napríklad z registra trestov alebo z obchodného registra, ale jednoducho si ich tí zamestnanci verejnej správy na tých jednotlivých rezortoch si ich vymenia medzi sebou pomocou informačných systémov, čiže ako keby dostupné informačné systémy sa nám podarilo všetky prepojiť, tie teda, ktoré boli potrebné prepojiť aby si tie papierové výpisy mohli vymieňať v podobe informácií a tak ďalej. My sme predtým rozprávali o nejakých víziach v budúcnosti, ale toto tu je už reálne, k tomu sa ľudia už vedia dostať. Áno, samozrejme, však ja som si to bol sám overiť tu v Banskej Bystrici na polícii, kedy som prepisoval uh, automobil a, a, teda už nepýtali odo mňa výpis obchodného registra, pretože si to tam jednoducho uh, pani na prepaške klikla a mala ten, tie informácie hneď v počítači. A neodradí ľudí pri tomto možno taký rešpekt k tomu počítaču, že to nebudem vedieť spraviť. Je to naozaj jednoduchá cesta? No áno, toto bolo, bol veľký problém, kedy sme museli ako s kolegami z úradu podpredsedu vlády a s ďalšími externými spolupracovníkmi obehať naozaj všetky orgány verejnej moci a všetky inštitúcie a ukázať im, ako sa s tým pracuje. Samozrejme, museli sme navrhnúť najjednoduchší systém a portál, kde iba vlastne kliknem, jedným klikom získať výpis, za koho odošlem získam ho. Hej. Čiže keby úplne jednoduchá forma, do dvoch minút naozaj má ten zamestnanec verejnej správy ten výpis na svojej obrazovke. A predpokladám, že toto je taká tvoja vízia modernej krajiny. Určite áno. Rádio Regina s vami. Kto pozná nášho ranného hostia Maťa Pechovského vie, že sa viac pozera dopredu ako dozadu a práve o jeho vízii budúcnosti sa ešte ideme rozprávať. Maťo stal aj pri zrode zruženia Moje Slovensko a práve tam sa budete pozerať na to, ako tá krajina má smerovať. Niečo ju však bude brzdiť, v niečom potenciál má, ako to vidíš ty. Ďakujem. V podstate áno, máme tu aj problémy ktoré nás trápia, ako sme už nasvetli v mojom Slovensku, občanskom združení. V zásade to, čo brzdí našu krajinu, alebo čo si myslím, že brzdí našu krajinu, je, je nejaký problém s pozitívnym myslením, alebo naladí sa na takú tú pozitívnu vlnu, každý chce dnes nejakú zmenu, ale ako keby musíme začať sami od seba. A v čom máme potenciál naopak je byť krajina šikovných ľudí. Naozaj, ako máme tu veľký potenciál mladých ľudí, šikovných, musíme samozrejme investovať do vzdelania. To je prvoradé, aby sme a vedy výskumu a inovácií, samozrejme, aby sme dokázali tvoriť tie slovenské firmy, tie práve slovenské firmy, ktoré majú potenciál aj v zahraničí ako vravíš, treba začať sami od seba. Čo pripravuješ ty, aké aktivity? Hlavne sa budeme angažovať v tom občianskom združení Moje Slovensko. Tam sme si pripravili tú víziu, ktorú teraz budeme na najbližšej dobe komunikovať a samozrejme chceme aj pomôcť riešiť tie problémy nejakým spôsobom. Snažíme sa teraz mobilizovať k nejakým aktivitám, napríklad sadenie lesov, alebo by sme mohli pomôcť napríklad dôchodcom a tak ďalej, že to sú aktivity, ktorým sa chceme aktívne venovať, pretože keď sa spoja ľudia pre dobrú myšlienku a veľa ľudí pre dobrú myšlienku, tak sa to dá realizo realizovať určite. Ako si povedal, ten názov projektu je Moje Slovensko a asi každý, kto do neho ide, tak musí mať predstavu toho svojho Slovenska. Máš ty tú svoju predstavu? Tak presne, my sme to v podstate vybrali ten názov kvôli tomu, že každý má to svoje Slovensko, každý ho vidí svojimi očami a preto práve ako každého to Slovensko je, a teda moje Slovensko. Moja predstava je, aby, aby v podstate Slovensko bolo, alebo teda Slovensko si predstavujem ako nejaký moderný štát ľudí, ktorí vymýšľajú nové veci, samozrejme inovujú, úspešne vedú svoje firmy, či pracujú v slovenských firmách, hlavne v slovenských firmách, ktorým sa aj medzinárodne darí. Tiež si predstavujem zdravé Slovensko, úprimné a bez hádok, Želám si, aby sme všetci ťahali za ten jeden koniec a nie proti sebe, lebo ako som už hovoril, sme nejako zoskupinkovaní a bojujeme stále, neustále proti sebe, ale poďme bojovať proti tým problémom. A treba si uvedomiť, že to, ako Slovensko bude v budúcnosti vyzerať, je teda záleží na všetkých nás, že nevyhodíme ten špak z auta, že nebudeme robiť susedovi napriek, alebo že nebudeme zbrojiť proti nenávisti, a plodiť ďalšiu, ale spoločne riešeniami a prácou vytlačíme tie negatívne informácie a nenávisť práve zo Slovenska. Takže toto je moja nejaká predstava toho, ako si to ja predstavujem. Klovuk dole a tiež by som veľmi súhlasil, keď by sa toto celé naplnilo. Maťo, ďakujem veľmi pekne, že si bol našim ranným hostom. Ďakujem aj ja pozdravujem.